Točíš? No tak vítam vás pri mojej dnešnej recenzii. Máme recenziu na Alfaker Grape Flavor, teda hrozno, čierne hrozno, zlatá edícia. Tabak je červený, klasický, kat je výborný, Alfaker, klasický, vlhké je to dosť, ale už je tam málo. Tak privoniame si. Dobre, vonia to ako, skoro ako černicák, ale troška mi to pripomína hrozno z hrozno mety, Alfaker. Akurát, že to mi chutilo jak hnilé hrozno, ale toto je také lesné. Dobre, potiahneme si. Máme naložené Kalil Mamun 3 Metal Medium, hadica Hookah Pro Deluxe, Kaja Vortex, asi tak do poly naložený, 3 kokosáčiky, dve vrstvy alobalu, dierky okolo. Dobre. Dýmivosť je super, klasický faker. Chuť je menej výrazná, lebo tam bolo toho menej, ale v podstate to chutí, jak to vonia, tak sladko. Majú krásne kružky. Nepríde ti to aj trochu také horké? Niečo? Horké ani nie, iba tak malinko fakt v pozadí, ale je to dosť sladké. Ja by som to odporučil ďalej. Zaobstarajte si 250 ako ja. Mináte na to peniaze. A minite na to 300 eur ako ja. Potom to lutujte. Všetko ide do vzduchu. Ale dosť bolo srandy. Je to v pohodičke tabak. Ja by som si to kúpil ešte raz. Sice to není moje, ale... OK, zdraví vás Hookah King, Koplotovce, Mirospál. Majte sa. Daj ešte dým.